Zachráni ChatGPT milióny ľudí, alebo si koledujú o poriadny škandál. OpenAI v noci predstavilo osobného lekára do telefónu. Tento lekár je k dispozícii 24/7, nevyžaduje termín a je úplne zadarmo. ChatGPT Health je nová funkcia, kde si môžeš prepojiť svoje zdravotné záznamy, Apple Health a tak ďalej. AI ti tým pádom odpoveda na základe konkrétnych dát a nie všeobecných rád z internetu. Pripravuješ sa ku lekárovi a AI ti zhrnie všetky symptómy, pripraví otázky, nastaví jedálniček, diety, vitamíny, všetko podľa tvojich dát. 230 miliónov ľudí týždenne používa ChatGPT na konzultovanie zdravotných otázok. Pre ľudí, ktorí nemajú prístup k zdravotnej starostlivosti, to môže zachraňovať životy. Dáta sú údajne izolované a nepoužívajú sa na tréning umelej inteligencie. Ale ChatGPT môže halucinovať. Tu nejde o vtip, ktorý pokazí, ale o životu ohrozujúce otázky. OpenAI už teraz čelí žalobám po zlých radách v duševnom zdraví. Ľudia majú tendenciu viac veriť AI než lekárom. Akurát, že ChatGPT nemá žiadnu medicínsku licenciu a ani žiadnu zodpovednosť. Aktuálne to je dostupné len vybraným užívateľom v Spojených štátoch, no plánujú to postupne púšťať celému svetu. No a čo ty? Myslíš, že je to najväčšia nočná mora v histórii zdravotníctva? Alebo naopak revolúcia, ktorá môže zachrániť milióny životov? Daj mi vedieť do komentárov, čo si o to myslíš.